Aký je rozdiel medzi veriť a vedieť? Žil raz jeden filozof, ktorý sa volal Immanuel Kant. Nie len, že mal absolútne štýlovú parochňu, ale prišiel aj na pár zaujímavých myšlienok. Rozlišoval tri veci: názor, vedomosť a vieru. Keď napríklad poviem, toto družstvo sa stane víťazom majstrovstiev sveta vo futbale, je to názor. Iní ľudia môžu mať na to iné názory. A kto vie, možno nakoniec zvíťazí družstvo, na ktoré nik nevsádzal. Názory môžu mať svoje dôvody, ale ako tvrdenia sú pomerne neisté. Na druhej strane vedomosť je istá. Nie je to názor. Vedomosť sa musí dať preukázať, musí byť zjavná. Obsahuje všeobecné tvrdenie. Čo potom viera? Viera v náboženskom zmysle je viac ako názor. Názory sú neisté, naopak viera sa považuje za istotu. Keď poviete, verím v Boha, Otca Všemohúceho, nemyslíte tým, že máte taký názor, že by mohol jestvovať Boh, Otec Všemohúci. Nie, viera je istá. Má v sebe vedomosť. Ľudia, ktorí veria, na nej stavajú svoj život. Ukázali sme si rozdiel medzi názorom a vierou. Aký je ale rozdiel medzi vedomosťou a vierou? Vedomosť, ako sme si už povedali, sa dá overiť. Viera na druhej strane, a v tom spočíva ten rozdiel, sa tak ľahko overiť nedá, pretože viera sa týka vecí, ktoré presahujú naše rozumové schopnosti, napríklad téma trojjedinosti Boha. Viera nestojí v protiklade k rozumu, ale týka sa vecí, ktoré stoja nad rozumom. Dobre, takže môžeme povedať, viera náboženského charakteru je najmä istota vo veciach, ktoré presahujú naše rozumové schopnosti. A teraz sa dostávame ku kľúčovej otázke. Odkiaľ berie náboženská viera svoju istotu a prečo ľudia veria? Ľudia majú na vieru v Boha rôzne dôvody. Niektorí videli Božie pôsobenie vo svojich vlastných životoch, sú presvedčení o tom, že sa ich Boh dotkol. Majú svoju vlastnú osobnú skúsenosť, preto veria. Niektorí objavili, že im viera poskytuje najlepšie odpovede na najdôležitejšie otázky života a preto veria. Iní veria zase preto, že dôverujú ľuďom, od ktorých vieru prijali. Viera sa na nich nepreniesla ako teória, ale ako niečo skutočne prítomné a viditeľné v životoch iných ľudí. Všetky tieto dôvody sú dobrými dôvodmi na vieru. V čo konkrétne ľudia veria, to sme si zatiaľ nepovedali.